Ahoj ľudia, vítajte pri druhom dieli. Ako vidíte, ja som tu v starom svete. Ja iba chcem povedať, že prečo som prestal točiť. No, je to preto, pozrite sa, koľko som toho spravil a vlastne ja som točil a chcel som si spraviť veľký náskok, tak som natočil a pozrite sa, koľko som toho spravil, fakt je to veľa. Ďalej ten svet som zmazal, bolo to iba preto, aby som vedel spraviť toto, aby to zostalo. No, bolo to iba kvôli tomu, toho svet je už preč, no takže to je dôvod, prečo som prestal vtedy točiť, aby ste si nemysleli niečo. Pretože som fakt toho naozaj veľa nahral a ja som preplnil pamäť počítača a mne sa to všetko vymazalo, takže to bol úder pod pás a fakt som to nečakal. No. Takže teraz my sa môžeme vydať do nášho sveta, ja som nič nerobil, takže ideme hrať. Mne sa to iba teraz pečie. Vlastne my pokračujeme v tom, kde sme prestali. Nejak to mi píši, to je teraz jedno. Pravdepodobne to bude mrkika, pretože väčšinou ten kanál navrajím. A tekvice. A tekvice máme, tie nám už netreba. Počkajte, ja som sa nevyspal, bo teraz sa stmieva. No, lebo ja som hneď prestal točiť, no. Tak. Sleep at night, no, chvíľu by noc. Dobrá. No, vyspí sa už, konečne, dobre, fajne. I love you, I love you. A ideme. To som nechcel. Ako sa sem vrátim, ty kokso? To je zaujímavé. Potom ďalej, ak ste niečo počuli, nejaké zvuky, tak sa ospravedlňujem, pretože ja pozerám aj futbal. Takže čo som počul, tak má doslova počuť a viacej počuť aj tie zvuky, takže skúsim, ako to bude teraz. Dobre, ja to počujem dobre, vy to budete počuť slabší a budete počuť viacej mňa, čo je podstatné. Ďalej, viem, mám slabý mikrofón a ten veľký, ten sa nikdy nedá v blízkosti kúpiť a ja som na to, že objednávať si niečo. Ľadová krajina, super. Takže to je asi to k tomu, že samozrejme chcem ten nejaký nový mikrofón, ale no, tak proste keď to nejde, tak to nejde. Ja samozrejme, ak budú stúpať odbery a komenty, lajky a tak, že sa vám to bude páčiť a tak ďalej, tak určite si dám na tom oveľa viacej záležať a to hľadať viacej a tak. Takže ďalej videá majú gigabyte, tie čo točím, takže to je fakt veľké, keď to upravím. To, že majú gigabyte je dobré z toho pohľadu, že je to v HD, ale to nemá nejaké žiadne veľké plusy, pretože fakt sa to dlho dáva a tak no. Cez víkend som tu nebol. To riti. No nič, no. Čo narobíme? Zoberám si meso. Tyjo, ja mám všetko u seba, no. Tak ja si naťažím aspoň toto a rýchlo tam dobehnem. Ja to spravím za kamerou, ja tam dobehnem a tesne pred tou Gučou, no vlastne Gučou, Frelinou vás zase vrátim späť do hry. Dobre, platí, dobre. Takže ahoj, ja som už tu, tak kde blízko tej jamy, pokúsim sa do nej zase nespadnúť, ale vtedy som ani nevedel, teraz ju už vidím. Takže. Tak. A nejako postupne preskákať tam dole. Tak. Takže veci ešte nevidím, ale sú ešte dosť veľké vzdialenosti, na tom by som nevidel. Tam by som mohol skočiť. Ja. Takže sme tu. Vidím tam XP a moje veci, super. Takže potlesk krevňa by som poprosil. Nie naozaj, to bolo len tak. Ale ak chcete, tak si môžete zatleskať, ale v každom prípade mi to vôbec nepomôže, pretože ja vôbec neviem, či ste tlieskali naozaj alebo nie. 39 to je ešte nie je výška na diamanty, ale na redstone by to kľudne mohlo. Mám iron, ten si zoberiem. Čiže už sme tu. V zimnej krajine veľmi nechcem.
čo vám poviem. Ja si ho postavím približne tam, kde som, pri tom lese a zase mňa sa nechce tak veľmi vyrovnávať, najlepšie by to bolo na lúke, zase tam nie sú stromy, o tom neveľmi vadí. Taká farma, by som si tam zasadil nejaké tie stromy, to bolo ideálne, ale je to zase komplikované takto. Máme si sem kabel. Tak, fajne. Dúfam, že mi nejaký čurk nebude zase volať. Hopa. Ďalej k tomu, že som netočil, že žiadne video nebolo cez víkend, bolo to tým, že som nebol doma. Kiko vral, že natočí vlog, ak natočil, tak ste to počuli vo vlogu, a ak nie, tak nie. Nie, samozrejme nie ten vlog, čo sme točili spolu, ale osobitne. A teraz taká otázka správnosti a to, ako vnímate všetko moje, keď sa ide naspäť. Všetko moje vlastne videá, som myslel. Počkaj, takže ten kopček, takže... Dobre, už by som to mohol vidieť teoreticky tú cestu naspäť. Samozrejme nikdy neviete, čo sa stane, nikdy nemôžete podceňovať situáciu, napríklad keď už ste pred domom a máte jedno srdiečko a je noc, nič nevidíte, nemôžete povedať, že nezomrete, pretože nikdy neviete, čo sa stane, môže prísť creeper. Alebo spadnú na vás bavu, pretože tí sú naozaj nebezpeční v týchto situáciách, keďže oni vedia dobre sa premiesňovať na týchto blokoch a to je veľká výhoda pre nich, veľké plus. A kde toto zvadí, pretože je to ťažké, že vy ste happy, už neprežijem, a zrazu na vás spadne, no tak to nie je príjemné, alebo keď vychádzate z dverí, takže vyjdete, myslíte si, že nič není a on spadne na vás z hora, to priznám sa fakt, tak neviem. Asi tak. Rýchlo domov. Čo vám poviem? Čo je kostlivec? Nejaký je čierny? Bože byli. Shit, zabiť ťa. Šubidubi, haha. Si dole. Fajne. Na jedničku. Jednička, tu by sme mali mať dom, nie? Tu tak kde? Máme dom. Jo. Teraz som urodený, pamätník. Neviem, či také niečo existuje, ale budem musieť. No tak si odložíme aspoň toto tu. Ostatné budeme jesť. Odložíme si nejaké drevo. Náhodou zase zomreli, aby sme sa mali ako vrátiť. Nemekaj. Nemám to rád. Všetko čo vedia. Keď ich zabijem. To robí viacej kráčak. To je jedno. Takže skúsim prejsť, tam je luk. Máme kosti? Jo. Poď, vlek. Hlavná misia. Nehytnúť ho. To by bolo veľká smolka, že ho nechtie sytnem. Poď. No, čo poplám. Hodný psík. Ty sarba, ty nebožne ťa ani hitnul, ma zabijete všetci. Červené oči nahodíte a to nebude veľmi odazmilé, keď ma zabijete, tak to na začiatku to by bolo veľmi zlé a ak by vás to neprešlo, tak neviem, ako by som získal na svet svoje veci a to by bolo veľmi zlé. Samozrejme, ja som teraz už taký, že som točil let's play, niečo už poznám, viem sa nejako rozrečniť do toho, vžiť sa do toho natáčania, takže myslím si, že v tom je to lepšie, že tieto začiatky sú záživnejšie, troška som nastavil ten hlas, aj keď to viem, že to stále nie je to, čo by to malo byť pri let's playoch. Prečo je to sneh? Ja to sú myčené. Tu budem bývať. To sa mi páči. Tu budem bývať, no. Dobre, tak si vyčistím tieto stromy a... Vyhrám si tieto stromy a tesne predtým, ako sa začne ako extrémne stmievať, tak pôjdem domov. No.
domov ako domov, samozrejme. Že si viete, že som myslel domov, aj keď tento domček, neviem, či ho začnem stavať taký pekný, alebo proste niečo vymyslím, nejako to nejako dám dokopy, aby to nejako vypadalo, samozrejme. Celé nebudem bývať v nejakom obyčajnom domčeku pri strižku, kde budem mať posteľ, čestu a vec plus crafting table, to by bolo veľmi ponižujúce z mojej strany, čo by som si ani nedovolil, pretože v niečom takom by som naozaj nechcel bývať, aj keď zo začiatku nemám na výber, pretože tento môj domov, ako je teraz, nie je trikrát najlepší, takže chvíľu sa asi začne stmievať, nemám na sebe hodinky, pretože večer Španielsko vyhráva 1-0 nad Severným Írskom, to je super. Aj keď neviem prečo, pretože vlastne mám rád, no Španielov mám rád, aj keď Barcelonu nemám rád, ale zase, no, tak musíte uznať aj tých fanúšikov Realov, že kedy hrajú dobré, aj keď ma nebaví ten istý systém, ale vlastne som rád, že sú také týmy silné a to, že vlastne bude to zaujímavé, keď sa skončí nadvláda Barcelony alebo aj Real Madrid, ktorý mám veľmi rád, a keď by som bol veľmi smutný. Teraz máme Mission 2, dnes svoj domov, pretože ja, múdry človek, som sa rozrečnil a zarečnil som s vami, čo nebolo veľmi múdre odo mňa, pretože ja keď sa zarečním, tak to dopadá veľmi zle, ale vidím vlka, ktorého som si chcel zavolať a už sme pri dome, takže že nemusím sa vôbec sťažovať. Presne pred smievaním, pred tým ako vychádzajú zombíci, už vidím svoj domov, takže veľký potlesk by som chcel, ale viem, že ja to i tak nebudem, takže vôbec nemusíte namáhať. Aj keď určite to poteší, keď mi napíšete do komentáru, že potlesko som ti, aj keď ste klamali. Aj tak to dobre vyznie. A otázka správnosti, kde je ten môj dom? Ale tuto to niečo svieti, takže tu, tam som bol, tam. Že by som zabudil. Tam je tá ona. No som už, ja som sa prezabudol. Áno, lebo ja som išiel, ja si pamätám prvý diel. Som išiel tu. Presne som išiel tak, kde tá je to. Tady som mal ešte minimap. Vlastne som si dal Force Update a som si zase Optifine aj mapku, ale asi som tam nedal celú, lebo som niečo do kafera. Takže kde je ten vchod? Aha, tu je. Fajne. Zoberiem a dobrú noc. Vám želám. Teraz jeden blok nič neprejú, bože. Takže dobrú noc. Tak, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Sme vždycky v pohode. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobre, spravím si styky. Chrompáč. Toto mohol byť gól Španielska, ale resto do kafra troška. Je 30. Pozrite sa na to. Vy to nevidíte, 35. minúta. To resto dostal. Takže niečo nám horí pred bytom. To počujete aj vy asi? Vlastne hej, ale to počujem tiež, tak ešte lopatku si spravím. A to bude zatiaľ si stačiť, nie? Počkaj, ja si spravím chestplate aspoň. Dúfam, že nás nič nejde, už sa fakt zľaknem. Tyjo, ja mám skin. Naozaj, ja som na to úplne zabudol, že som si ešte aj skin dával. Takže ja som trúbka. No nič. Ideme po nášmu tomu extra domu a cez to si budeme rúbať nejaké tie dobre idem. Hej, dobre idem. Nejaké tieto brezové, pretože brezové stromčeky, pretože z toho je to jeden z najkrajších blokov. Opracované samozrejme. Tak. Keďže, ako som hral, ten gigabyte je fakt veľký, tak tie videá možno nebudú polhodinové, budú 15 až 20 minútové, keď to prvé bolo 22 minútové, čo je relatívne veľa, ja neviem, to strednú kvalitu je veľkosť. V Format Factory vtedy mi to robilo v takých priemerných veľkostiach, ale teraz je to naozaj nejako
prehnane veľké a neviem takého dôvodu to je, ale musím povedať, že mi to naozaj vadí a bol by som radšej, kebyže to je nejaké menšie, no tak to je asi pochopiteľne každý, ale no, čo narobíte. Severný Irisko kričia ich fanúšikovia, aké prehrávajú sa. Nechávam tú logiku, takedy futbal. No, ale tak, čo narobíte? No povedzte takto, kebyže ste fanúšikom svojho týmu, prehrávate 1-0, kričali by ste i vlastne svoju národnosť? Dá, štadión, no štadión ešte je, doma určite nie. Ako keď sme hrali hokej Slovensko, Rusko, ja som sa rozplakal od šťastia, keď sme dali gól a potom som nadával na Rusov. To boli fakt brutálne nadávky. Takže asi tak. Takže keď som vám napovedal s tým, že možno budú kratšie videá, tak viete, že toto video bude kratšie a možno vám pomaličky dochádza, že kedy to stopnem. Akože ja neviem, že naozaj to viete, alebo vám to dochádza, ale vravím, že možno. Takže asi tak. A teraz by som chcel vedieť, či idem vôbec dobre, pretože ja takto robím stromy, rozprávam sa s vami a vôbec nedávam pozor, či idem dobre. Mám pre seba informáciu, je to zrúbaný strom, čo je... Dobre, sme tu. Tak, takže toto si vybielime. Vyčistíme. Povedané. Dám. Ma toto zbytočne zavadzia. Čo vám poviem? Ja nenávidím počítať. Odkedy ja opravia, ten určite mi spravil niečo s procesorom, ten blázon. A Skyrim mi nenačítava tak, ako má. A vtedy som ho mal, pekne mi to išlo. A ja som natáčal, jak chcel, ale... Vtedy som ešte nebol taký... No, veľmi som nechápal tomu a nevedel som tie zvuky nastaviť ešte aj ten mikrofón, bolo to poznám teraz. Sa začal natáčať, čo hrozné. By som mal plné FPS, keďže ide poriadne. Ježiš, ja sa zabudol, ako sa to volá. Nie hardware. Procesor. Už nie normálne, tak by som mal 30 FPS, tak to mám 19 až 20. No. To som vám už hovoril, že čo si mal stiahnuť a že čo je mi také zbytočné a pridá mi na FPS-kách. Toto zrobíme. Tak. OK. Takže všetko máme zrobené a domček budeme stavať v ďalšom dieli. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli. Ahoj.